Tu je Alessandra a vítajte pri novom videu BitTour. Začal som vo svojej izbe, lebo tam je najkrajšie. Tu môžete vidieť okno. Tam sú tie moje trofeje, o ktorých som vám stále vravel. Čakajte, spadla mi bunda. Prepačte, ale spadla mi fakt bunda. Som prišiel z Barcelony, tak som vám nemohol natočiť ďalšie videá. To bola zatiaľ moja izba. Obývačka vás nemusí zaujímať. A tu máme našu obývačku. To bola chodba. Tam máme takú veľkú telku. Mám PlayStation, preto vám budem natáčať tablet. Tu máme jedno moje malé morčiatko. Pozdrav. Tu nevieš obriť a druhé je tam. Pod gaučom. To nenájdeme. Ja mám veľmi rád kaktusy, takže ak mi chcete poslať taký darček, čo si nemyslím, tak pošlite kaktus, mám ich rád. Ďakujem. Teraz ideme do kuchyne. Teraz nám bere pračka. Balkón. Úplne pekný výhľad. Hodiny. Ešte banán. Tak zmytý. Som vyrobil mamine to srdiečko na deň Matiek, to si veľmi dobre pamätám. A môj ujo pracuje v Pizzaiolo, druhý pracuje zase v inom a tu má také zbierky cestovín, aj keď neviem, na čo sa zbierajú cestoviny, ale to je kúpeľňa, to je taká maska, vy to vidíte, mám moc škoda. Máme tu kúpeľňu, tu mám môžete vidieť, mám tu aj barca vlastne, šiltovku, mám aj dres, potom som dostal ešte taký pekný náramok. Tu máme umývadlo, tu je také zohrievač, lebo mi je dosť zima, ja som taký zimoš. Dobre, ak viete, tak mám 10 rokov. Spálňa mojho oja mamy, lebo môj otec je fakt, no, ting. Ja ho nemám rád moc, aj sme sa naposledy pohádali. Šatník. Vecko vám nemôžem zabudnúť. Samozrejme, že vecko. Jej, a sme na vecku. Ty kokso, to je normálne slávne to vecko. Tu máme vecko. Tu mám také dačo. Neviem, na čo to je. Ventilácia. Dobre. OK, to bolo pre dneska všetko, milí diváci. Potom bude Jelly Beans Challenge a ešte také ďalšie hlúpostičky. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, dajte prosím vás like. Ak sa vám nepáčilo, dajte un like, prosím vás. Prosím vás. No a ešte skúsim Draw My Life, takže sa tešte. Takže sa vidíme pri ďalšom videjku.